šanca, že sa narodíš práve ty, je vieš aká? 1 zo 400 triliónov. To je skoro žiadna, proste to je taký veľký rozmer, že to je proste zázrak, že akurát ty proste si sa narodil. A ty ideš stráviť svoj život tým, že ideš riešiť, čo si ostatní o tebe myslia. Akú to má logiku? Že, no nie, ja nebudem točiť videjka, lebo však to si aj tak nikto nepozrie. Aj keď možno niekto by to lajkol. Nie, ja nebudem zverejňovať moje kresby a to, čo malujem, lebo si budú mysleť, že ja sa tým len chválim. Aj keď možno niekto by to lajkol. No nie, ja nebudem tancovať, lebo si budú o mne mysleť, že to je divné, že ja som trapná. Aj keď niekto by to možno lajkol. Proste, chápete? My ideme riešiť, čo si druhí ľudia o nás myslia a proste není to jedno. Ten druhý človek, za prvé, to, že on ťa vidí, alebo stretne, alebo aj keď sa napríklad poznáte, to je len kúsok z jeho celého dňa. Potom, keď odíde domov, on vás doma vôbec absolútne nerieši. Neplatí za vás nájom, ani elektrínu, ani nič. Proste, prečo by ste tým pádom mali chceť od neho nejaké uznanie alebo niečo. Druhá vec je tá, že aj keď vás súdi, tak vás dokáže súdiť len na základe jeho vnútorných presvedčení alebo len na základe jeho nejakého levelu pochopenia a to vlastne s vami nemá absolútne žiadny súvis. A tretia vec, čo možno je ten najčastejší prípad, je tá, že tomu človeku ste úplne jedno a že on vás vôbec nesúdí a proste my si len v našej hlave urobíme nejakú predstavu, čo si niekto o nás myslí. Má to logiku. My si myslíme, že niekto si o nás niečo myslí a preto nespravíme to, čo chceme? A potom sú tam také myšlenky typu, že no, ale čo keď v tom nebudem dobrá? No, ale to je zbytočné, však mne sa to aj tak nepodarí. A proste ako vieš? Ako vieš, keď si to v živote neskúsila? Dobre, možno to nebude to, v čom si dobrá, alebo dobre, možno sa ti to naozaj nepodarí, ale pokiaľ to neskúsiš, tak to nikdy nevieš. A podľa mňa je oveľa lepšie niečo dožubať, ako tam mať stále tú myšlienku, že čo keď? No, čo keď by som to skúsila? A čo keď by som tam išla? A čo keď hento? A čo keď toto? Však choď a uvidíš. A možno to bude to, čo chceš a možno to nebude to, čo chceš. No, ale všetko ti niečo dá. Ja som sa napríklad celý život ondila, že ja keď zmaturujem a ja keď skončím školu, tak ja pôjdem do Brna na vysokú, lebo proste to je úžasná škola a túto to je hrozné a ja pôjdem do Brna. Išla som tam, došla som domov. A nie preto, že akože Brno by bolo nejaké zlé, akože mi sa to mesto ľúbi, fakt. Choďte na výlet, pofoťte si to tam všetko, prejdite sa s kávou jak najväčší čavovci. Ale proste mala som tam k tomu osobné dôvody, ale proste niečo mi to dalo. To, že som tam išla, bolo dobre na to, že som pochopila, že aha, takže toto vlastne chcem takto a toto vlastne chcem takto a toto cítim a hento a hento. Čiže vlastne aj keď možno to nedopadne tak, ako si predstavujete, alebo ako by ste chceli, tak vždycky sa to vlastne deje pre vás a vždycky vám to niečo dá, čo z toho potrebujete. A poďalšie, keď v tom aj nebudeš dobrý, vždycky môžeš prestať, to je prvá vec. Druhá vec je tá, že ty v tom v podstate dobrý byť ani nemusíš, lebo ty to nemáš robiť, alebo teda nerobíš to, dúfajme, pre nejaké uznanie od ostatných, ty to robíš preto, že teba to baví a že to chceš robiť. Tým pádom není to jedno proste. Veď ty z toho športu nemusíš ísť na zlatú medailu, hlavne, že ťa to baví a rob si to po svojom, rob si to vo voľnom čase. Ty z toho kreslenia nemusíš vyhrať neviem čo a byť, teda tvoja tvorba umiestnená v neviem jakej galérii. Však hlavne, že ťa to baví. Ty nebudeš robiť to, čo ťa baví, len za to, že druhí tomu nedajú hodnotu. Však ty si tá hodnota, ty si ten tvorca toho svojho života, proste tak není ti to úplne, že jedno? Zoberme si, v
chcela som povedať, že naše babky a detkov, ale tí sú ešte celkom mladí na to, že žijú a tak, ale zoberme si napríklad našich pradetkov a prababky a tak. Väčšina ľudí ich pozná len z toho, čo im povedal niekto z rodiny o nich. A ty vieš, ako oni žili svoj život? Čo robili, čo hovorili, čo ich bavilo, čo nie? A je ti to jedno, nezamýšľaš sa nad tým každý boží deň. A presne tak bude každému jedno. Je to trošku morbidné, ale presne tak bude každému jedno, keď tu už my nebudeme. A my ideme premrhať tento jeden jediný život, ktorý máme, za to, čo si ostatní ľudia myslia? Že my ani neskúsime proste to, čo chceme? A dobre, proste niekto je taký, že no ale reinkarnácia, niekto verí v Boha, niekto verí v neviem čo, ale nikto to fyzicky nemá na papieri potvrdené, že áno, ty sa neboj, lebo ty keď umreš, tak ty sa reinkarnuješ a ty tu budeš znova, takže ty ešte máš čas. Nikto to nevie. Alebo že minulé životy a déjà vu. Však jasné, podľa mňa to tiež existuje. Ja tiež mám niekedy také momenty, že si myslím, že aha, ale pamätáš si ty tie minulé životy? Presne si pamätáš, jak si sa volal, kde si býval, s kým si mal svadbu a neviem čo. Nevieš o tom, čiže tento život je jediný v podstate, ktorý máš a ty ideš riešiť, čo si ostatní ľudia o tebe myslia? A možno si to aj nemyslia. To je presne to, že ty si myslíš, že niekto si niečo myslí a ty sa ideš ubíjať predstavou v tvojej hlave o tom, čo si niekto mohol myslieť. Tak ty vlastne tým pádom ideš sám proti sebe, lebo to je tvoja myšlienka. A keď sa hovorí, že každý sme tvorcom svojej reality a niekto povie, že no nie, to sú ezoterické keci, lebo keby to je tak všetci sme milionári a všetci máme veľké domy a bazény a auta a neviem čo. No však to by bolo veľmi pekné. Ale to nevylučuje to, že sme tvorcovia svojej reality. Už si len zober, že nad čím tak každodenne rozmýšľaš. Keď máš myšlenky typu, že ja to som zase dojebala. Ja to som nemala urobiť. Ja zase mi to nepodarilo. Ja zase nemám peniaze. A henta mi hento povedala a neviem čo. Takže ty v podstate tvoríš realitu, v ktorej stresuješ, v ktorej si nie je dosť dobrý, v ktorej ti nikto nepomôže a kde máš proste všetko na piču a kde v podstate si sa rozhodol, že ty budeš tá obeť. A teraz mi niekto povie, že jasné, ja som sa rozhodol, však ty vôbec nevieš o ničom, ty tu len vyprávaš, čo sa ti stieša, mne sa stalo hento a hento sa mi nepodarilo a hento všetko. Hovorím, dobre, a mne sa stali všelijaké veci, ktoré som si nevybrala, ale proste teraz sa za to budeš ubíjať? Za to, čo niekto druhý spravil? Tak tým pádom to není tvoja chyba. Tým pádom ty za to nemôžeš. Áno, jasné, že ťa to ovplyvňuje. Áno, jasné, že ťa to trápi. Áno, jasné, že sa ťa to dotklo. Alebo že ťa niekto urazil. Ale proste ty môžeš rozhodnúť, že dobre, s týmto človekom sa tým pádom nebavím. Alebo dobre, odteraz to takto mať nebudem a proste čokoľvek sa zmeniť v tej hlave. Máte jak letné prázdniny. Všetci čakáme na letné prázdniny, už nech sú tu proste, už nech skončí táto škola proste, pôjdeme sa kúpať, pôjdeme na dovolenku, pôjdeme na slnku, už proste letné prázdniny, už nech sú tu. A dojdú letné prázdniny a potom si povieme, že a dneska sa mi nechce. Ale však nevadí, však pôjdeme inokedy na to kúpalisko. No ale dneska sa mi zase nechce. Ale však nevadí, však pôjdeme inokedy na ten výlet. A takto si to postupne posúvame a potom zistíme, že Doriť, 29. augusta, Krista škola, nie, 29. august, ja som to všetko dojebala, ja som zase nič nestihla, tak som sa na to leto tešila a nič som nespravila, bože, také krátke, prečo to leto musí byť také krátke? No a toto si vezmeme, že je v podstate náš život. Zajtra ťa môže auto zraziť. Môže na teba padnúť tehla v nemocnici, kachlička ťa môže zabiť.
proste nedaj Boh ťa niekto zastrelí. Alebo proste čokoľvek sa proste môže stať. Nikdy nevieš a ty ideš proste si hovoriť, že no, že teraz nie. To ja na to nie som dobrý. To potom. To potom, teraz na to nemám peniaze, teraz nie, to potom. Ja nehovorím, že je to zlé, proste keď zmeníš rozhodnutie, že napríklad mal si niekde byť dohodnutý, že ideme niekde aj von a potom povieš, že nechceš ísť, dobre, samozrejme, že to môžeš spraviť. Samozrejme, že máš nárok a je to aj dobré proste mať taký deň, kedy nič nerobíš, že proste oddychuješ a tak. Ale keď už toto spravíš, to rozhodnutie, že teda mal som ísť a nejdem, tak už proste si za tým stoj. Keď vieš, že budeš kvôli tomu nespokojný, že aj mal som ísť a prečo som nešiel. A bože, oni to dali teraz na storku, jaká tam bola sranda, ja som tam nešiel. Pokiaľ toto máš, tak to znamená, že nie si spokojný s tým, že si sa tak rozhodol. Takže to je celá tá pointa, že mali by sme robiť rozhodnutia, ktoré chceme a s ktorými sme spokojní. To, že niekto presedí svoj život na gauči s knihou a to, že niekto ide robiť adrenalinové športy každý víkend, to neznamená, že jeden život je lepší od druhého. Nikto nemá na to návod, nikto nevie, ktorý je ten správny život, lebo takto, keď budeš žiť, tak to je, že takto to má byť presne. To Pán Božko ťa za to pochváli. To je úplne jedno. Je milión ľudí na tomto svete, každý má inú predstavu, každý má iné potreby, proste iné veci, čo chce. To znamená, že nikoho život nie je lepší ako ten druhý. Pokiaľ ty sám si s tým spokojný, že áno, takto som chcel dneska stráviť tento deň. Áno, dneska som chcel byť doma na gauči a nič nerobiť. Tak je to v pohode. Ale keď si to ty vyčítaš a ubíjaš sa za to, že dneska som nebol produktívny a dneska som nič neurobil, tak komu to pomáha? A áno, táto spoločnosť je tak nastavená, že pokiaľ si produktívne, pokiaľ čo všetko urobíš, tak je to v poriadku, lebo hneď ako si sadneš na ten gauč, tak si lenivý. Ježiš, len nebuď lenivý. Choď dačo robiť, len nebuď lenivý. Ja viem, že táto spoločnosť je tak nastavená, ale treba si uvedomiť, že pokiaľ ty to tak cítiš a chceš to tak, že áno, dneska si idem oddychnúť, tak v tom prípade nie je nič zle na tom, že oddychuješ. Proste máš na to nárok. Že v podstate prečo by sme sa mali ubíjať za to, čo chceme, kvôli tomu, že niekto druhý si myslí niečo iné. Prečo by sme nevyskúšali niečo, čo chceme, len za to, že niekto druhý si môže mysleť niečo iné. A oni si tí ľudia aj budú mysleť niečo iné. Veľmi veľakrát, chcela som povedať, že 90%, ale dobre, veľmi veľakrát. Tí ľudia si budú mysleť niečo iné. Tí ľudia vás budú hejtovať, budú vás komentovať, budú mať na to iný názor. No a čo proste? Ty si takto spravíš takú zlatú bublinku, tuto a tuto, a takto pôjdeš. Proste kto určuje, čo je správne a nesprávne? Nikto nevie, čo je pre tebe najlepšie, len ty sám. Nikto ťa nemôže súdiť, len ty sám v svojej hlave. Lebo si predstavíš, že to možno tí druhí ľudia hovoria. A nikto ťa nikdy nepochopí, len ty sám. A to nehovorím teraz preto, že by tí ľudia nechceli ťa pochopiť. Ale preto, že proste oni to fyzicky nedokážu. Lebo to sa proste nedá. Napríklad, niekto prežíva niečo zlé a teraz ideš, že no toto sa mi stalo a hento sa mi stalo a cítim sa takto a takto a hento a neviem čo. A ten druhý človek ti povie, že áno, súcitím s tebou, viem, máš to ťažké. Ale ten človek to pritom fyzicky naozaj nevie, ako sa ty cítiš. Aj keď možno prežil presne to isté, a vedel, ako sa on vtedy cítil, ale nevie, ako sa ty cítiš teraz, lebo každý tú danú situáciu, aj keby bola presne tá istá, aj keby sa to stalo tebe a súrodencovi. Presne v tej istej rodine napríklad, presne v tom istom momente, presne tá istá vec, aj takto každý z vás pretransformuje vo svojej hlavičke inak.
Každý tú emóciu a tú situáciu prefiltruje cez to, čo on chápe, čo on cíti, aký má on pohľad na tento svet. A proste není žiadna univerzálna emócia. Áno, samozrejme, že to pomôže. Áno, samozrejme, že to je dobre, keď ti niekto povie, že áno, chápem ťa. Ale v podstate nechápe. V podstate ani tvoji rodinní príslušníci ťa nepoznajú. Lebo kto je jediný človek, ktorý je v každej sekunde s tebou? Len ty. Kto je jediný človek, ktorý je 24/7, každú sekundu v tvojej hlave a presne do bodky vie, nad čím ty rozmýšľaš a ako nad tým rozmýšľaš a akú váhu dávaš ktorej myšlienke a prečo si to myslíš a ako si to myslíš a čo to ovplyva a čo z toho vyplýva a ako, no proste všetky tieto kolotoče a všetky tieto emócie nikto nepozná, len my. A každý človek, ktorý nás súdi, dajme tomu, že možno to je naozaj teda reálne áno, nás súdi a myslí si o nás zlé veci, ale on to tiež robí len na základe seba. Tú hodinu, ktorú strávite s tým, že idete napríklad na tú kávu, to je útržok vášho života, ktorý jediný tento útržok, ktorý on alebo ona vidí. Čiže ako môže hocikto mať o vás reálny, skutočný názor toho, kým ste. Keď každý vás vidí inak. 14:00 ideš s kávou na kamarátku, smejete sa, ohováračkujete, hovoríte si, čo sa stalo, lebo dlho ste sa nevideli, ježiš, super, ideš sade vysmatá, jak slnečko na hnoji. 15:00 ideš doktorke, nudíš sa tam, už tam čakáš, stepuješ, lebo 500 hodín zase v tej čakárni, vidíš stade dobre, už aby sme to mali. 16:00 dojdeš domov, naserie ťa sestra, lebo ti zožrala tvoj obľúbený jogurt a ty si na ňom mala nálepku. A ona, suka, ona ti ho zožrala. Čiže zase si nasrata. Takže už máš 3 rôzne situácie, kedy si v každej v podstate iný človek. Nikto nebude chodiť s tebou za ručičku 24/7, aby presne vedel, že áno, v tomto máš pravdu, áno, takáto si. Takže v podstate není nám to jedno. A už aj keby bol človek, ktorý s tebou je 24/7, on to tiež pretransformuje len cez to, ako sa on cíti. Keď je niekto nasratý a ty do toho prileješ nejakú narážku alebo niečo, čo možno, že aj myslíš zo srandy, tak sa ho to dotkne. Keď je niekto vysmátý a šťastný a tuto energický, tak ho môžeš zdrbať a on ťa aj tak pošle do piče, aj tak si je spokojný. Čiže každý to pretransformováva cez seba. A ty ideš nechať, alebo ty odovzdáš svoju silu o rozhodovaní o sebe a svojom živote. Ty to odovzdáš do rúk druhých ľudí, ktorí nedokážu byť objektívni. A v podstate objektívnosť, ako som práve povedala, ani neexistuje. Lebo každý má svoj názor, každý má svoj pohľad. Aj sudcovia. Sudcovia by mali byť objektívni. Dobre, majú tam tie fakty, majú tam tých svedkov, ktorí im teda dosvedčia, že toto takto a toto hen tak, ale ten sudca sa tiež rozhodne na základe seba. A on povie, že áno, takéto máme fakty, toto máme povedané od jednej strany, toto máme povedané od druhej strany, máme takéto a takéto zákony, takže ja rozhodujem takto. Takže domáca úloha pomyselná pre každého, kto sa dostal až sem. Skúšajte veci, ktoré chcete skúšať, pretože vymazať ten príspevok, vymazať to video alebo prestať s tým krúžkom alebo s tým športom alebo s hocičím môžete hocikedy. A aspoň máte kľudné svedomie, že dobre, chcel som to, vyskúšal som, zistil som, že sa mi to asi neľúbi, ideme ďalej. A druhá domáca úloha, že ak vás aj niekedy prepadnú takéto myšlienky, tak si vždy povedzte, že tí ľudia ma nesúdia a keď ma aj súdia, mne je to jedno, lebo ja som jediný človek, od ktorého záleží moje rozhodovanie. Vždy sa spýtate, čo chcem ja, kde som v tomto celom ja.
Dúfam, že ste si z toho niečo odnesli a dúfam, že som to podala tak zrozumiteľne, ako som to chcela podať. A vidíme sa možno pri ďalšom videjku.